Vo väčšine dôjde k výmene poškodeného a inštalácii nového verejného osvetlenia. Chybné lampy budú nahradené na troch miestach, konkrétne na uliciach Slnečná, Narcisová a Rímska. Nové dva stĺpy verejného osvetlenia pribudnú na dvoch lokalitách, a teda na Nešporovej 13 a na ulici Vavra Šrobára na Trávnatej ploche vedľa ihriska smerom ku garážam. Týmito krokmi má mesto zámer zvýšiť bezpečnosť obyvateľov a ich majetku.